Toto video zobrazuje realizáciu techniky gletovania s metalickým efektom. Na vytvorenie tejto štruktúry sa použije produkt Baumit Creative Top S-Fine. Potrebujete k tomu 10 mm zubové hladidlo, murársku lyžicu, nerezové hladidlo, hladidlo s brúsnym papierom a lakovaciu pištoľ. Baumit Creative Top sa nanesie zubovým hladidlom. Následne sa čerstvá omietka zahladí na hrúbku vrstvy 1 až 1,5 mm. Po zaschnutí sa nerovnosti omietky Baumit Creative Top prebrúsia. Povrch sa očistí od prachu. Následne sa nanesie druhá vrstva Baumit Creative Top. Podľa želanej výslednej rovinnosti je možné tento krok niekoľkokrát zopakovať. Po zaschnutí sa nerovnosti povrchu opätovne prebrúsia a povrch sa očistí. Na povrch sa nanesie metalická farba, napríklad Baumit Artline Metallic, horizontálnym a vertikálnym striekaním. Baumit Creative Top vo farbách Baumit Live. Vyfukovanie, gletovanie s náterom, gletovanie s metalickým efektom, špongiová technika. Baumit. Myšlienky s budúcnosťou.